zastaviť sa. Ticho je čas, ktorý neruší. Opadá zo stien, do uší sa vkradne. Cez plameň sviečky zaznie pokorou, nepáli. Len sa chystá doznieť v dotyku tónov, opusom, ktorý ešte nehrali, nespievali v anielskom chóre zborom. A spomienku na rozprávkovú povesť o dobre a zle prebudí zabudnutú až kdesi z detských čias. Nie som bohém, očistou zhlboka dýcham a slovom básne prikladám si ťa na všetko, čo bolí. Len si hoviem v tom Božom koši, hlavou mi hmíri bezpočet ozvien, blízkych i vzdialených, a z tých si vyberám hrozienka. Usmievaš sa? Mámo. Viem, taký som ostal. To ty si mi dala do vienka dozrieť človeku. Za oblokom sa zmieta život, zo všetkých strán páli, fúka, kam sa náhliť. Nuž sa núkam vás vlastnou človečinou zdrnká. Vážení priatelia, je mi veľkým potešením privítať vás všetkých na dnešnom poeticko-hudobnom podujatí, koncipovaného ako neformálna súčasť a nezávislé pokračovanie Ars Poetica Neosoliensis, ktorú datujeme od Banskobystrického kultúrneho leta 2011, kedy sa v 10 cykloch každý štvrtok verejnosti na námestí SMP svojou pôvodnou tvorbou scénicky a umelecky dotvorenou cez živú hudbu a výtvarné umenie predstavili banskobystrickí autori poézie, ale i zo širšieho okolia. Tak, ako bolo na počiatku, tak je tomu i dnes. Pozvanie podieľať sa na príprave a sprevádzať vás tým dnešným programom. Tí, ktorí ma nepoznáte, volám sa Miro Kapusta. Píšem najmä poéziu, ja som členom literárneho klubu Literát 2 Banskej. Pán Peter Babšo, básnik, textár, člen Spolku slovenských spisovateľov a vysokoškolský učiteľ na UNB Banská Bystrica. Ďalej, pani Slavomíra Očenášová-Štrbová, spisovateľka, členka Spolku slovenských spisovateľov, vedecká pracovníčka na UNB Banská Bystrica. Ďalším v rade je Jan Harušťák, herec a protagonista Harry Teáter. Ďalšou je pani Elenka Cmarková, poetka, členka Spolku slovenských spisovateľov a literárneho klubu Literát 2 v Banskej Bystrici. Ďalším je Marcel Páleš, mladý spisovateľ a básnik, poslúchač UNB Banská Bystrica. No a poslednou z literátov je Evka Vitošňoková, poetka, poslúchačka UNB Banská Bystrica. Už aby výčet účinkujúcich bol kompletný, nemôžem zabudnúť na našu hudobnú zložku, ktorú tvoria duo Antiko-Moderno, zložený pán František Kubiš, akordeón, poslúchač Vysokej školy muzických umení v Bratislave a pán Andrej Burčík, husle, rovnako poslúchač VŠMU v Bratislave, ktorá rovnako prijala pozvanie a čomu sa teším zvlášť. Bohužiaľ, slečna Perenčejová, ktorá mala účinkovať pôvodne a ktorej účasť bola aj avizovaná na letáčiku, náhle onemocnila a ospravedlňuje sa. Prajeme jej iste skoré uzdravenie. Vážení priatelia, je čas adventu. Čo chvíľa sú tu Vianoce,
najkrajšie a najočakávanejšie sviatky v roku. Iste mi dáte za pravdu, že teraz je tá pravá chvíľa trošku sa zastaviť v tomto uponáhlanom svete, zamyslieť sa, načrieť do svojho vnútra a nechať zaznieť aj svojmu vnútornému hlasu. A uvedomiť si i vlastné človečenstvo v sebe. Dúfam teda, že vám vo vašom rozjímaní budú vodiacou niťou myšlienky, ktoré odznejú z nasledujúcich textov i tónov. O to sa všetci budeme usilovať. Prajem vám príjemný umelecký zážitok. Nuž. Megnú aj žulové skaly. Otvárajú sa železné brány, pukajú zámky, ba i srdcia. A smejú sa, čo ich žiali, odrazu inak. Polená pod nohami plameňom lásky prebásnené hrejú a čas ich zaskvil v mrazivom kvete obloka. Len leď kúzlo. Kto to šibol čarovným prútom? Kto? Odpoveď na otázku túto nechám vo vás zaznieť. Primátorky Banskej Bystrice, ktorá už svoj vzťah k poetickému slovu aktívne prejavila i v rámci letnej ars poetica Neosoliensis, sama sa nám ešte vlastnou poéziou nepredstaví, aj keď sa o ňu pokúša, ale pokúsi sa nás osloviť slovom obľúbených autorov. Tak dnes to bude próza. Vybrala som si prózu, poviedku Jany Juráňovej. Možno nebude taká typicky vianočná, s tým krásnym čarom Vianoc, ale bude o živote. Neznášam tieto presladené Vianoce. Zrevala na mňa Mariša do telefónu. Áno, máš pravdu. Zabľabotala som a v duchu som začala na Vianociach hľadať všetky možné tie isté stránky. Ale veď, kedysi som mala Vianoce rada. Určite tam čučíš ako taká kvočka bez kureniec. Pokračovala Mariša rázne. Pozývam ťa na večer zvaný Antikoleda. V predele hudobnom prostredníctvom nášho duo Antico Moderno, ďalšej časti nášho programu. Zádzala takmer po celé leto. Nech sa páči. Je takáto hudba vždycky dojí. Čas sneží, či sneží, či nesneží. Čas holubom do srdca k srdcu v súznení sa trepú len krídla anielov. Zväzť letí a z detských očí sa dá už čítať trochu nesmelo. Došiel môj list, Ježiškovi adresný až na telo. Áno,
už sa ten čas radosti blíži a našim ďalším účinkujúcim je so svojím literárnym vstupom pán Harušťák. Hovorí sa, že kto sa má stretnúť, ten sa stretne. Tak to bolo i v mojom prípade s pánom Harušťákom. Pred niekoľkými rokmi som mal v literárnej kaviarni Rádia Lumen malý poetický medailón, kde pán Harušťák recitoval moje verše bez toho, že by sme sa osobne predtým poznali a stretli. Dnes mám tu čest už po druhýkrát spolupracovať s ním osobne. No ja som si pre vás pripravil úryvok, tak krátky príbeh. Je to poézia s prózou. V noci, keď svetlo si rozumie s tmou. Je to z knižky Jamesa Finn Gardnera Vianoce, spoločensky korektné. Pred štedrým večerom pre každé stvorenie v prírode i v domoch zavládne túžené túlenie. Detičky v postielkach, Erinka až po zem, o zdravom chlebíku snívajú sladký sen. Zimu sme v tento deň podvečer vítali tancami, bubnami i melkývami. Krajšie sme veľmi tak uctili planétu, než kopou darčekov pre mamku, pre tetu, než keby stromček sme zelení vraždili, bez kusu celýho čačkami zdobili. Vedno so životom môjho partnerkou ľahli sme do perín, svietili si sviečkou. V tom vonku pred domom ozve sa krik a zvon, že padám z postele, nevediac, kde vlastne som. K oknu som napokon poštiel dorazil. Sampo. Veď moji susedia majú byť na stráži. Viete, vy milučky, čo na odchod povedal ten tučný predavač zvieratiek otrokár? Veselé Vianoce všetkým vám Santa Claus praje. Spravte si konečne poriadok vo vlastnej hlave. Prišlo k nám. A naplnilo sa slovo, ako by sa do sna prebudil svet. Sústredenou osou lúč svetla z temna vyšľahol a čo predtým bolo toho už viac niet. Ten záblesk lásky prežiarený svetlom lietavice prenikol nám do srdc ako šíp. Nech teda vojde a preberie nás z letargie vyklíčenou z bodu nič. V jasličkách slavou vyslaný, kráľa kráľov, panna vojna. Našou ďalšou účinkujúcou bude poetka Elenka Smarková. Moje tvorby pre dnešný večer pre vás. Vianočný čas. Skrehnuté jagavé hviezdy sypú na zem snežné ticho, tíšia svet v predvianočnom zhode. Pokojom menia plané dni na sviatky a veľkých na deti. Ochotné vrátiť sa po spiatky k dieťaťu na slavu. K betlehemskej hviezde, k svetlu, ktoré zažne dobro nás. Bez žiarivej trbliečky, len s vierou, láskou, nádejou, ono nám mysle osvieti, aby sme spoznali nebálosť. Hosa, zrodila sa nádej, Mesiáš. Tú ozvenu vianočného zázraku vnímame čistým srdcom dieťaťa, schopným obdarovať a nerátať, s láskou rozdávať dobro v nás. Tisíce sa modlia.
prosia pokorne. Pane, daj, aby sme boli zdravší, prácu dostali a nehľadovali. Dopraj nám hojnejšie dary. Bože, odpusť starost pod vežou, chrbtom k hodinám, premožený čarom zvažujúceho sa námestia, pokojne čaká priateľ priateľa. Veď slúbili si, zídeme sa. Pod vežou vychýlenou časom, možno presilou krásy, roky schádzajú sa. Na mieste trochu podobnom zázračnému námestiu v Pize, kde však v zvedavom obdive stretávajú sa neznámi. Na štedrovečernom obruse lačno sa pasú vianočné sviatky. Nedočkavé ako malé deti. V predpokojnom tichu láskou návykový póčku odhrňajú svoju prosbu, čoraz zreteľnejšie pripomínajúcu skôr volanie o pomoc pre človeka. A teraz pozývam k mikrofónu nášho mladého autora Petra Papšu. Bolo tu povedané, že učím na našej alma mater, Univerzita z Matej Vely, a minulo som si tak vypočul rozhovor o študentiek, ktoré sa rozprávali, alebo teda znela si tak. A čo ti donesie Ježiško? A druhá hovorí, už ho niesol. A tá prvá, a čo? Tá druhá, nové auto. Tak som si tak zamyslel, že kde je zmysel Vianoc? A či ešte teda ten zmysel je, Vianoc je tam, kde má byť? A priznám sa, že táto báseň má premiéru, lebo som ju naozaj napísal dnes v noci, asi tak o 2:30 ráno. A teda možno hovoriť o tom, že či máme skutočne Vianoce alebo Vianoce náruby. Takže ona sa volá Vianoce náruby. Už sú tu Vianoce, zas prišla tá doba. Pečenia, nákupov, vianočná móda, každý sa ženie a zháňa dary, pred obchodmi autá trúbia, doma sa varí, upratať, utrieť prach, vyzdobiť byt, neviem, kde mi hlava stojí. Tak to má byť. Zastal sa človeče, ideš zlou cestou, červianoc nekúpiš pod značkou Tesco. Sadni si na zadok, poboskaj deti, objím ženu, láskou odpovie ti. Namiesto vecí daruj radšej nemu, previažu z tuhou piere, kreslený do úsmevu. Poďakuj rodičom, pohľaď ruky máme. Znova objav krásu Vianoc, ako z detstva ich poznáme, keď všetci boli šťastní. Ten deň nebol žiadny sván, lebo každý vedel, že nie veci. Ale láska je najväčší dar. Ako vidíte, priatelia, určitá dávka humoru ani v poézii nezaškodí. A teraz mi dovolte, aby som k mikrofónu opäť pozval našu opernú solistku a nehali zaznieť aj trošku krásnemu hlasu. People who need people. Children
Na mojej planéte sa nežije zle. Staré kone sa nestrieľajú a pre šťastie každý má svoju zlatú rybku. Nik nie je odstavený na slepú koľaj, v čakaní na posun, na správnu výhybku, či v rade si frontu odstáť, keď treba podať chleba alebo zaglk vody. K mojim rokom tam ešte mnohé kroky vedú a v živote v tom žiadnu vedu hľadať netreba. Stačí len vedieť lietať. A každá holá veta veršom sa rozvíja razom do súkretia. Kto už z neho začal nektar piť, vždy vie, kedy prestať. A myš sa nebojí mačke brúsiť drápy. Len jedno ma trápi tu na zemi. Len z jedného mi vrásky pribudli. Prečo ma tu zabudli? Akéže by to boli Vianoce bez Milana Rufusa. Dovolte preto, vážení, jeho zádušnú koledu o porúbských svätých nociach. Bývali len a jedna ako druhá pod svetlou blankou zasnežených striech. Spomienka starnúcich vie svietiť ako dúha, ibaže pred búrkou, nie po nej. Môj ty sneh. Nikdy už, nikde neuvidím taký sneh duša detstva. Sneh múdry, bielý mín. Pil som to sveté Božie mlieko zím a nocou v diaľke duňali mi vlaky. Pil som tú tichú noc. Aj tichú vravu vlakov, netušiac, čo v nej úderom kovu na kov studená koľaj mrle kolesu. Že večnou cestou sťahovavých vtákov práve tie vlaky raz ma odnesú. Že prídu dni povodní i súší, keď začne husnúť opar na rieke. Trochu sa zotmie v unavenej duši a z blízkeho sa stane ďaleké. To potom pamäť márne zas... Len jedna vec je večná. Na pupočnej šnúre visí od nej kľúčik. Záchranným lanom v každej chvíli hádže sa ti k nohám, odločené kolena, pripravená pofúkať. Proti vetru múr, prvá dlaň i posledná. Len si zlož, veď si len prišiel a už sa poberáš. Loď trpezlivá prístavom, nevyčerpateľná banka lásky, s trezorom dobytným na prvé slovo, nečakajúca tretí groš. Mikrofónu pozývam Marcela Páleša. Večer, keďže nám prichádzajú sviatky a máme adventné obdobie, asi všetci viete, že je to obdobie, kedy máme šancu si nejako zatepliť srdce. Čiže mojou prvou básňou bude básne s názvom Dá sa srdce zatepliť? Dá, nedá. Dá, nedá. Dá, nedá. Dá, nedá. Dá, nedá. Dá, dá, dá. Dá mi šancu jej srdce zatepliť. Dá mi možnosť rozbiť mráz zo starých sklamaní, zahriať skrehnuté city, oživiť zvrhnuté mýty o láske a očami oči zaslepiť. Veru dá mi, dá. Dá mi, ale aj báni. Ona dá mi, keď príde správny čas, keď budeme sami a od toľkého vzrušenia do pozoru postaví sa mi každý jeden chlupok. Môj a jej, aj môj a jej.
a nastane chlúbkový summit, keď budeme sami. Rozum so srdcom preruší kontakt, roztrhnú sa nitky a nitôčky poslušnosti, myšlienku zábran pošleme na potrat. Keď nálož túžok odpáli ten láskavý dynamit a ja nebudem sa z nej chcieť vymaniť. Práve vtedy, keď budeme sami a keď ona dá. Nedeľ sa. So mnou čas a s časom napojí, nemeň sa. Ako ustaté slnko, keď zapadá za hory. Nedeľa, prestri sa. Aby si aj dnes mojim dňom letela. V tebe túžim zagátmi rozkvitnúť. Chcem iba tak máličko. Nedeľa. Nedeľa. Nedeľ sa. S dňami navôkol, počkaj, vydýchni, postoj na okamih. Nemeň sa. Zostaň ozaj navždy ako mesiac, čo putuje nocami. Nedeľa, nechvej sa. Už kasám si rukávy a v tebe... Dobrý večer. Ja budem prinášať vlastne od môjho kamaráta Pavla Korbu a od Milana Rufusa. Takže Pavol. Cez okienko hľadím, ako apríl zošalel. Slniečko s dažďom vedú neúprosné boje. A tak, húfy meteosenzitívnych dočistá melú z posledného. Ja v knižočke radosti ožijem v kapitolke, ako medodosná panna porodila záchrancu. Preto dnes nemeriem z posledného. Veď mám Vianoce. Pavol Korba, Santa Claus. Presítený ruskými pirôžkami. Som McDonaldov vlastenec. Coca-Colový Santa Claus s tvárou prežratou od whisky mi nosí pripečené hamburgery. Veď som malý žijúci peoplemeter, skladisko špinavosti paparacov, súčiastka v systéme, krmiaca svorku duchovných lúzerov. Som unavený gaučový veľkňaz, prinášajúci každovečernú obetu za blahobyt prihlúplých bôžikov. No dobre, stačí. Nič nepýta. Láska bude, buď nie je. A času zvonia kopytá a ona sa im smeje. A plynie potichu, ako tá voda riečna. A nie v nej miesta pre pýchu, lebo je dcérou večná. Láska sa noci nebojí, svietia jej hviezdne roje. A v nepokojnom pokoji verne si koná svoje. Vážení priatelia, aj zvony našej katedrály neomylne hlásia, že sa blíži aj náš koniec. A preto mi dovolte celé dnešné naše vystúpenie ukončiť tak, ako sme začali. Krásnym operným spevom.
adventnom venci dohára posledná sviečka. Čas vianočných sviatkov je hľa pred dvermi a nám sa iné neprichodí len rozlúčiť so stišeným slovom, prívetivou hudbou a krásnym spevom. O vaše príjemné naladenie sa do nadchádzajúcich dní sviatkov pokoja sa dnes snažili duo Antico Moderno, operná solistka Michaela Sojčáková, Katarína Čižmárová, Elenka Smarková, Slavomíra Očenášová Štrbová, Erika Vyborštová, Ján Haruškiak, Marcel Páleš, Peter Babšo. No a ja, Miro Katus. Prajeme vám všetkým krásne, pokojné a ničím nerušené vianočné sviatky, plné pohody a lásky v rodine a tešíme sa na prípadne podobné stretnutia i v novom roku. Príjemný zbytok večera.